Haló? Zdravím, Čamiro. Čau, tu Rado Rumanovič. Neviem, či sa pamätáš, my sme vtedy spomínali, my sme sa riešili tie knihy, spievankov, všetko možné a v rámci toho sme spomínali aj ten areál na Trnávke. Hej, to vlastne, čo sme robili včera. Hej, že dal som 2 tyčky. Že, ale som myslel, že by to robil Taja. Vieš, že tu podáme polku, druhú polku tam pomoc sa vymenia. Hej, že proste prudká nahrávka, on to spacuje do nahrávky, prebehne tam, vieš, okolo cesto. Máka minútu a po minúte meníme. Máme taký systém, že keď ideš na zápasy, tak všetky zápasy sú automaticky ťahané z ISF systému futbalového. Čiže tu, ktoré budú a ktoré boli, a to sa automaticky obnovuje. A tým pádom tu máme aktuálne výsledky, aktuálne, keď sa hrá, keď sa nejaká zmena stane. Pravidelnosť vo výchove je asi možno dôležitejšia ako to, či je tá výchova najlepšie ako prezentovaná, alebo že či ten výchovný proces je bezchybný. Hej, že to na tom futbale, proste to už človek nemusí, proste, keď nejaké behá hore-dole, až tak všetko na 100% spraviť, ale to, že behá hore-dole, tak to sa fakt zlepšuje. Hej, že aj pri tej modlitbe určite to, že či raz som viac vnímavý a druhýkrát pri tom zaspím. Len zasa, keď to robíš pravidelne, tak vlastne tie žalmy sú tak rozratané, že za jeden rok človek sa celú knihu žalmov 2-krát pomodlí. Aj vo futbale to je jasné. Čím viac človek strieľa, čím viac behá, čím viac sa chodí pravidelné tréningy, tým viac sa zlepšuje. Pripraviť sa! Pozor! Štart! Tak to sú také cvičenia zamerané na takú pohybovú schopnosť, aby proste vedeli aj pod tlakom, aj keď sú unavení, proste rýchlo nahrať. Že keď tam teda šprintuje v tú minútu, tak už má všetkého dosť, ale aby vedel proste nadbrať tie posledné sily a to proste nahrať. My sme v podstate urobili nejaké 3 aplikácie. Tá asi zamyslenia, tá sa najviac používa. Potom aj knihy, buď ako nejaké, čo sa predávajú, alebo aj také praktické veci, nejaké tie spevníčky, alebo nejaké brožúry na tábor a takéto veci, že to skôr vidím, že to je také technické. No, keď sme vieš pri ohni, tak väčšinou je problém, čo spievať. A tak ma napadlo, že proste urobiť zoznam všetkých pesničiek. Také, vieš, od akordov, že to proste to máš také nejaké slovenské hity, všetky možné. Aj od Lanu, od, neviem, od Nedveda, od všetko také možné, všetko slovenské s akordami. Že proste si tam sadneš a zaspievaš si pesničku. Mám nejaký kurz animátora, tak dá sa to využitie knihy, že človek si proste urobí nejakú prezentáciu, dá si skontrolovať nejaké veci, hej, že keď je nejaký test, či to bolo dobre, zle. Bčko je správne, nie je správne, Ačko nie je. Hej, že to je také ako aj vysokopraktické tá je kniha. A človek to má pokope všetko. To vlastne všetky tie veci, čo robím, tak vznikli z tej pastorácie. Proste videl som, že mladí majú furt problém, že ráno zabudol sa pomodliť, večer sa nestihol pomodliť. Tak proste, ak to prvé čo nápadne, keď používaš nejaké pripomienky a plánovací kalendár, daj si pripomienku. Keď som bol ja malý chalan, tak vlastne došli salesiani ku mne a furt mi dával jeden kňaz knižku Prečítať si Dominika Sávia. A zabudol som, stratil som, nemám ho, hej, zasa došiel druhú knižku Prečítať si Dominika Sávia a furt to dokola opakoval. No a teraz sú e-knihy, tak proste do nemotímu to budem posielať mladému mailom. Že proste vieš, že on teraz dojde. Takže to sú veci nie, že vymyslené a keby to napríklad prestane fungovať, tak to asi aj prestane robiť. Tak ja tieto veci neberiem ani, že vieš, že som nejako mediálne činný. Ja to skôr beriem, že som apoštolsky činný, že som zapojený buď v Radku, alebo teraz v klube. A popri tom hovorím, že tie veci sú skôr na podporu. Ja neberiem to, že vlastne mám nejakú akože mediálnu činnosť, alebo mediálnu časť dňa a také dačo, že proste človek robí a snaží sa ako robiť veci na podporu. A popri tom vlastne, keď sa v tom hrabe, zase niečo objavíš.
V dnešnej dobe každý má ten mobil v ruke. Keď tam máš hodinky, má tam nejaké stopky, máš tam nejaké poznámky, to ľudia používajú každý deň alebo od rána do večera. Prečo by tom okrem radných modlitieb nemohli byť nejaké strelné modlitby? Alebo keď sú deviatníky, ako je kniha. Presne tak, ideš do autobusu, do školy, tak si ráno prečíta si to. Že všetko sa to zhromažďuje, aby si aj platil mobilom, aby všetko, tak vlastne také treba sa tým mobilom aj modliť. Že to je vlastne že úplne s tým spojené.